Tá veková hranica, koľko tu ešte bude. Tam sa určiť nedá. Osudy ťažko skúšaných mám. Ja pre ňu musím byť silná a nezdávať sa. A tá jej radosť mi aspoň dáva tú nádej. Ísť ďalej. Radosť zo splnených snov. To je váš nový domov. Ďakujeme. A čeky v akcii. Poďte nás policajti. Drži to. Vidíme sa v novom vysielacom čase. V 7. nebi už túto sobotu o 20:40 na Jojke.